Ja som sa narodil v Byčici, dnes je to časť Žiliny, teda som Žilinec, pretože po vypuknutí druhej svetovej vojny v 1939 roku v Byčici bola zrušená detská nemocnica, v ktorej bol lekárom známy doktor Ivan Hálek. Nemocnicu zrušili, moji rodičia robili v nemocnici v Byčici, tak si otec hľadal zamestnanie v Žiline v nemocnici, dostal zamestnanie a presťahovali sme sa v 39. do Žiliny. Odtedy som žil v Žiline, v podstate ešte aj teraz striedavo žijem v Žiline a Bratislave. No a s tým malovaním to bolo tak, že v 46. roku prišiel na Žilinské gymnázium Fero Král, akademický maliar, ako mladý kantor. Dostal nás ako triedu, bol nám triednym profesorom. Mojím spolužiakom bol na gymnáziu celých 8 rokov Milan Paštejka. No a on, Fero Král, podchytil viacerých takých mladých, čo sa hrali na maliarov a čo malovali tak, inak a všelijako. Ako napríklad Kompanego, Klaper, Tono Čutek, viacerých. A takže na gymnáziu viedol taký výtvarný krúžok, kde sme chodili, malovali sme, kreslili sme a v 1949 roku bola zriadená Vysoká škola výtvarných umení v Bratislave a bol 0. ročník. Do prvého ročníka prijímali až v roku 50 a Fero Král povedal Milanovi Paštekovej aj mne, že teda aby sme išli na skúsi na prijímacie skúšky na vysokú školu. No, keď sme tam prišli a videli sme tých laureátov, jak tam kreslia perfektne, sme sa chceli zbaliť a odísť z celých prijímacích skúšok preč, ale zásluhou môjho brata, on vtedy končil medicínu, nás prehovoril, že aby sme tam ešte počkali a tie skúšky dorobili nejako a hovorím, ale nebudeme viacej čakať na výsledky, ak chceš, prídi sa tam pozrieť, či nás prijali alebo nie, my ideme domov. A on sa bol pozrieť a boli sme medzi tými 25 prijatí na školu. Peter Matejka bol vynikajúci človek, pedagóg. Matejka nám raz doniesol hrbu materiálu o parížskej škole, o impresionistoch. No mal z toho nepríjemnosti na rade školy. Vyzeralo to tak, že ho vyhodia z pedagogického zboru, lebo nás kazil. Vtedy vládlo obdobie tvrdej sorely, socialistického realizmu, ktorý sa šíril poza hraníc z východu. No a samozrejme, títo naši profesori neboli nadšení takýmto umením, pretože oni boli odchovanci Pražskej akadémie výtvarných umení. Tam študoval Mudrok, Matejka, Hofstetter, Želibský, celá plejada. Potom prišiel Vincohložník. Tak aj to sa nejako preklenulo. No, s Hofstetterom som zažil určite významné obdobie na škole a sme chodili každý rok na prax do Demenovej, na takú letnú prax. Ja som mal šťastie, že som s ním maloval v Pavčinej Lehote, keď robil tú známu Liptovskú krajinu, veľký obraz, ktorý visí v Národnej galérii. Tak potom nás na diplomovky zobral profesor Mili. Ja som si vybravil tematiku ovčiarstvo a tak som pol roka žil na Salašoch vo Veľkej Fatre a v Malej Fatre. Takže som sa naučil strihať ovce, dojiť ovce, krmiť, proste všetko, čo sa na Salašoch robí. Bola to ohromná škola a preto som ja vlastne aj hneď po návrate zo školy do Žiliny začal sa venovať kraju pod Malou Fatrou, Malej Fatre, prenikať do podstaty života trošku z iného hľadiska než ako turista.
Začal som chodiť do Štefanovej už v 56. roku. Tam som mal šťastie stretnúť sa s profesorom pánom Tomkovičom, hudobným skladateľom, ktorý zbieral terchovské piesne a on ma naučil v debate u Balatov. Balatovci to bola najznámejšia terchovská kapela muzikantov. Raz sme tak sedeli, hrali, Tomkovič hral tiež, ja som to skúšal na basičke a mi hovoril, že by som mu mohol zapísať nejaké bačovské piesne, keď chodím po tých kopcoch. Ja hovorím, to by som mohol, ale nepoznám noty. Tak ma naučil graficky zapisovať piesne. To som aj urobil, dal som mu kopu piesne. On si ich potom vložil do tej hudobnej reči, do toho slovníka notového. A boli to zaujímavé časy, isto. No, v tom čase, keď som ja začal do Terchovej chodiť, Terchova mala 150 osad. Bol to bohatý chotár, prešiel som všetky tie osady. Mám to prekreslené, takže viem, jak to je u Berešova, ako je to u Smrekov, ako je to Rogoňov. Proste mám kroniku Terchovej v kresbách, ale aj v obrazoch. Ja som raz prešiel do strúhárne po mnohých pochôdzkach. Nakoniec strúhárne ku takej dreveničky. A taká babka vyšla von a mi ukazovala, že ja by som šiel donútra. Hovorím, čo chce babka? Chce mi asi ukázať, že tam majú starú pec. A ukázalo mi takto hore na hradu, že aby som jej to dal dolu. Som tak nahmatal a bol tam ploskačik, dvojdecový ploskačik, palenky. No a jak som to dával dolu, tak sa to zmútilo. A už som vedel, že čo babka pije, že pije denatúrak prevarený s cukrom, takzvaný fúzel. Tak ma ponúkla, tak vtedy prvý a posledný raz som pil denatúrak v Terchovej s takou starou malinkou babkou. Ja som sa vybral ďalej hore s kreslením, až som sa dostal do sedla nad Zázrivou, túto pod Kyčerkou, a ostal som úplne omamený. Som sa díval z toho vrchu do obrovského kotla. Tento zázrivský kotol, neuveriteľný. Vtedy tu nebolo družstvo, tie polička boli tak naukladané takým smerom, takým. Vyzeralo tak paličkované čipky starých materí. Proste ma uchvátila tá krajina a zas som išiel ďalej takým traverzom, prišiel som do jednej chalúbky. Pred chalúpou taký vyše 2-metrový chlap stal. Sme sa pozdravili, on že čo robím, čo tu robím, či zapisujem do družstva. Ja hovorím, nezapisujem do družstva, ja som maliar. Ja hovorím, vy ste maliar? Ja hovorím, áno, no poďte dnu. No a uhostili ma dobrým ovčím syrom a žinčicou. Neuveriteľné. A tak som ostal tu. Vtedy som maloval aj tieto prvé portréty, napríklad tento detko Kazár, toho volali Amerikan. On bol roky v Amerike, vrátil sa nazad a keďže bol v Amerike, sa predpokladalo, že je múdry, tak stal sa richtárom zázrivským a chcel som ho malovať. Nechcel sa mi dať, len keď pán farár povie, že áno, takže sa dá. Tak som išiel na faru, za farárom, povedal som, o čo ide, išiel farár so mnou ku Kazárovcom. Povedal, detko, nech vás namalujú. Namaloval som, o týždeň zomrel. To nie je len to, že človek nachádza motívy a hľada a tak. Bolo treba sa zbližiť s ľuďmi, pochopiť filozofiu toho človeka tu v kopcoch, kde ten život je
máramne ťažký, kde možno sa zemiaky dorodili a ovoz. A dobré trávy pre hovädzí dobytok. Z toho oni žili. Ale tak som si hovoril, že vlastne bolo by treba niečo aj po rokoch tej obci dať. A keďže ja som zakladajúci člen obnovenej umeleckej besedy slovenskej, tu sme obnovili 21. marca 1960 a tam boli aj naši profesori členmi a my sme boli tak vychovaní, že to, čo nám tí profesori dali, že je to treba dať aj ďalej, tak som prišiel s takou myšlienkou zriadiť v Zázrivej galériu obrazov a sloh. Vďaka pochopeniu vtedajšieho starostu, inžiniera Magdolena, sme rozpracovali projekt medzinárodných maliarských plenérov v Zázrivej na dobu 5 rokov. Našli sme podporu aj na Ministerstve kultúry v grantovej komisii. A tak za 5 rokov sa v Zázrivej vystriedalo množstvo dobrých výtvarných umelcov zo 17 štátov Európy a Turecka. Ten istý zámer som mal aj v Terchovej. Tam napred urobiť galériu sloh a to sa podarilo vďaka pochopeniu Farského úradu v Terchovej a obecného úradu a hlavne iniciátora celej kultúry Rudka Patrnčiaka, s ktorým sme tieto vymysleli a domysleli. A tak vo Farskej záhrade je galéria sloh. Tento rok rozbiehame v Terchovej 10 účastníkov. Je tu účastníčka z Litvy, je tu z Poľska, z Maďarska a od nás členovia umeleckej besedy slovenskej, kvalitní profesionálni výtvarní umelci. Takže obec Terchova dostáva kvalitné diela pre budúcu galériu. Pretože nejde o maliarský plenár, kde sa zíde partia výtvarníkov, malujú, posedia, popijú, idú domov aj s obrázkami. Tu z každého takéhoto podujatia ostáva materiál pre budúce galérie. Pretože som presvedčený, že Terchova s takým obrovským turizmom a s takými obrovskými podujatiami, ako sú folklórne slávnosti, Janošikové, Buzogaň a iné ďalšie, potrebuje mať ešte iný prejav z iného odboru umenia a kultúry. A to je galéria. Nachádzam inšpiráciu v tom svojom rodnom kraji. Viete, Byčica patrí do oblasti Malej Fatry, síce tej druhej časti. Viete, že Malá Fatra má dve časti, je Krivanská a Lučanská, predelená váhom strečnom. A mňa vždy fascinovali pohľady na tieto kopce, ako sa to cez deň menilo. Za dažďa, za slnka, v zime. A keď som po škole začal chodiť do Terchovej, tak som bol uveličený tou monumentálnosťou krajiny.
ktorá bola pred miliónmi rokov vytvorená bez zásahu človeka a ani súčasný človek, ani vtedajší, ani dnešný, do nej nerobí žiadne zásahy. Ja nachádzam ohromný oddych v tejto krajine, ale súčasne pokoru, pretože keď sa ja dívam odtiaľto na Rosutec, vždycky ho prirovnávam s tými kopcami, s vrchmi, ktoré človek videl kdekade po svete, v Alpách a niekde inde. Ale nenachádzam podobu toho vrchu. A predstavujem si to, ako to tu asi mohlo vyzerať, keď tu bolo more, pretože tu okolo chalupy nachádzam skamenilý slimákov mušle. Rybu som našiel. To znamená, že tu niekedy bolo nutne more a ten Rosutec trčali ako taký ostrov. Aj s tým krývaňom z tejto krajiny. To je jedna vec. Ma fascinuje krása tohoto kraja. Ale fascinujú ma ľudia, ktorí v tomto kraji žijú. Z tej jednoduchosti za ťažkých dôb vedeli vytvárať hodnoty, ktoré dnešný človek už nedokáže urobiť. Pozrite, Zázriva má 13 dolín. Každá dolina má svoj kríž, svojho Krista. Nikde nenájdete, že by na tom kríži bol zavesený Ježiš z chrámového družstva. Oni si ho sami vyrezali, pretože nemali peňazí na to, ale chceli ho mať, pretože je to symbol tejto krajiny. Mne sa nikdy v živote nesnívalo, že ja sa stretnem so Svätým Otcom. Pripravoval sa strom do Vatikánu na Vianoce v 94. roku a rozmýšľali, že čo dať Svätému Otcovi ako dar ešte k tomu. Ja som mal v tom roku takú výstavu akvarelov Moje Slovensko, kde som mal aj zázrivské kríže, proste tieto symboly nášho človeka, toho dobrého človeka. A tak im hovorím, no však to je predsa jednoduché, tak zoberiete Svätému Otcovi za košík oštiepkov, dobrej domácej klobásy. Dominik Rušovský sa tak na mňa díva, sa usmieval, hovorí, že či to myslím vážne. Ja hovorím, no viete, ak by si pochutil. A hovorím, pozrite, mal som výstavu, vyberte si jeden z týchto obrazov, ktorý, ak si myslíte, že by mohol byť oficiálnym darom Svätému Otcovi s tým stromom zo Zázrivej, máte ho ten obraz, zoberte si. No a tak bola tá slávnosť, v aule Pavla VI. Mali Karvaj vtedy ako chlapec hral pod tým vysokým pódium na husliach. A vtedy pápež Jan Pavol II stal z toho kresla svojho a podišiel a hľadal, že odkiaľ ten zvuk tých huslí ide. Neuveriteľné. No a tak to tam prebiehala tá slávnosť. Ja som bol medzi Zázrivcami, odrazu niekto, taký známy človek pre mňa, pretože pôvodom bol z Terchovej, Stanovalo, robil na našej ambasáde kultúrneho ataše, ktorý sprevádzal tento zázrivský smrek od hraníc až do Vatikánu. A odrazu ukazoval prstom na mňa, že aby som, ja hovorím, čo som urobil však? Asi ma idú zavrieť, že som mal fotoaparát. Posadil ma do prvej rady. Ja hovorím, čo bude teraz? Posadil ma vedľa Vlada Štefka, on bol vtedy hovorcom prezidenta Kováča. Ja som sa so Štefkom poznal ešte zo Žiliny, keď robil v redakcii Cieľ. No a prvá rada potom
bolo prijatie pápežom. Prvá rada nastúpila po tých schodoch hore, my so zázeckým richtarom s obrazom ako dar. Každý niečo niesol. Ja vo svetri, tak, však som nešiel na prijatie, som nevedel. A bol taký zaujímavý rozhovor. Pápež sa díva na ten obraz a sa ma pýta, že či ja som autor tego obrazu. Ja hovorím, no áno. A on mi hovorí, je tam namalovaný rozsutec. Predstavte si. A stalo také vzrušenie, pretože blízko stal aj kardinál Tonko. Počuli toto, ja hovorím, no áno, je, ale ako to môžete vedieť? Takú blbú otázku som mu dal, že potom si hovorím, však je Svätý Otec, tak mal by mať prehľad o tých veciach. A on mi hovorí, v čase disidentu 2 razy spal na chate pod rozsudcom. Človek v živote nemôže chcieť toho veľa. A si hovorím, tak, že pomaly ďalej zajdeš. A sú rôzne príkoria, ktoré človek musí prekonávať. Mne, keď mne zomrel otec mladý, mal 41 rokov, mi hovoril vždy, vieš čo, podraziť ťa môže hocikto, ale nedaj sa podlomiť. To je tá sila, ktorú ja čerpám. Aj z takýchto stretnutí, aj z toho rozsudca. Tu v tých kopcoch som sa naučil takému jednému poznaniu od týchto ľudí. Je pre mňa vzácne a pre tohoto človeka isto z týchto vrchoch stretnúť človeka a pozdraviť sa s ním, povedať mu dobré ráno. Či ho poznáte alebo nepoznáte. A večer, ak človek celý deň maluje, so zapadajúcim slnkom sa pozrieť na to, čo ste urobili. A povedať si, bolo to dobre, alebo to nebolo dobre. Pretože treba ísť ďalej, malovať, robiť. To je taká logika, ktorá ma drží. A ešte by som bol rád, keby ma neopustilo tak chytro, pretože vidíte, tá krása je taká, že ja teraz, keď som po dlhej dobe prišiel sem, tak som sa 2 týždne nedotkol farieb. Nedá sa. Pretože znovu obdivujem tú krajinu v tých premenách. To je neuveriteľné. Čo tá krajina stvára, kto to všetko dokáže. To je obrovská sila. Inšpirácia pred tým malovaním je postaviť sa pred čisté prázdne plátno a namalovať obraz. Nie kópiu krajiny, nie fotografiu tej krajiny. Na to sú techniky, fotoaparáty a tak, ale namalovať obraz. Tak ako Rudko Čižmárik, básnik veľký, môj kamarát už nebohý, raz napísal o mne, keď videl obrazy a bol tu, že vlastne ja som básnikom moravskej prírody.